Ahojte, moje meno je Láďo, pracujem vo firme Cross ako šéf vývoja. Tým, že máme sídlo v Žiline, tak firma Cross má úzke prepojenie s fakultou riadenia informatiky. Ja sám som začínal v Crosse ako študent 4. ročníka v odbore informatika. Následne som 5 rokov programoval na rôznych projektoch, tým pádom som sa dostal na Scrum Mastera, respektíve Team Leadera a aktuálne som sa dostal na pozíciu šéfa vývoja. My ako firma Cross ponúkame práve študentom možnosť naučiť sa nové veci, nové technológie. Začiatok v Crosse je v podstate veľmi taký príjemný, lebo automaticky máme priradený nejaký skúsenejší kolega, ktorý sa o vás stará, ukazuje vám tie základné princípy. Pracujeme v Agile Scrum tímoch, kde v podstate si všetci pomáhame, máme tam rôznych vývojárov, testerov, analytikov, čiže každý ťaháme za jeden povraz a človek sa nemusí báť, že teraz by týždeň rozmýšľal nad nejakým problémom sám a nikto by mu nepomohol. Volám sa Martin, som senior vývojár v spoločnosti Cross. Napriek tomu, že som na seniorskej pozícii momentálne, začínal som v Crosse tiež ako brigádnik počas štúdia na vysokej škole na programe eCross. Neskôr som prešiel na rôzne iné ďalšie projekty a momentálne sa venujem vývoju umelej inteligencie. Veľmi sa mi páči, že človek sa môže realizovať nielen ako programátor, ale vie si vyvíjať aj svoje soft skilly, prácu s ľuďmi, prácu na rôznych iných veciach ako len programovanie. Okrem toho, že som v Crosse profesne vyrástol, našiel som si tu aj manželku a veľa mojich kolegov, tu má kopec kamarátov, ja takisto spoznal som tu veľa nových priateľov, s ktorými sa stretávam aj v súkromnom čase. Vo firme máme rôzne pozície, nie je to len o vývojároch, čiže to prepojenie s fakultou riadenia informatiky je aj z hľadiska manažmentu. Kopec našich pozícií je zameraných na nevývojárske pozície, produktovo zamerané pozície a rôzne iné.